Ten krásny sviatok Vianoce, keď sa všetko vôkol nádherne upiece. Vonku sneží a krásne bieluje. A každý každého do zábavy buduje. To, že sme spolu a tešíme sa celá rodina. To je sviatok, na ktorý sa mi najkrajšie spomína. Je to deň, keď nikto smutný byť nemôže, keď každý každému rád pomôže. A aj keď stojíme na miesto snehu v daždi, Vianoce slávime ako rok každý. A hlavne Silvester prežiť musíme spolu, s prskávkou v ruke a bez alkoholu. Stromčeky pre všetkých. Tradícia zrodenia stromčekov pochádza z Nemecka. Jedna z prvých správ o ozdobenej a osvetlenej jehli je v Bremskej kronike z roku 1570. Stromček vraj zdobili cukrovinky, ďatle a kvetiny z papiera. Vianočné stromčeky sa najskôr ujali v cechových a remeselnických domoch. Mohli si ich však dovoliť len bohatšie rodiny, chudobní si naradili stromček vázou s vetvičkami. A bude mať také veľké zahnuté zuby do hora. Zahnuté zuby? Budú aj zuby, on musí vydržať. Nie, ja nemusím, ja už ho vidím. Ďalej sa vyhodnotí zbierka pre detský domov vo Svidníku a poprosím inžinierku Slavku Bobakovú, aby odovzdala ceny pre jednotlivcov. Vážená pani riaditeľka, pani zástupkyne, milí pedagógovia, milí žiaci. Skôr než pristúpime k oceneniu, odovzdávam vám pozdrav a veľké ďakujeme od detí a zamestnancov detského domova vo Svidníku. V detskom domove vo Svidníku je umiestnených v súčasnosti 96 zverencov. Najmenšie z detí majú 2 a 2,5 roka. Najstaršia je vysokoškolačka, má 24 rokov. Ďakujem všetkým, ktorí sa do zbierky zapojili
aj mene žiačok študijného odboru sociálno-výchovný pracovník z 1. C triedy, ktorí zbierku organizovali. Veríme, že v budúcnosti podporíte podobné aktivity a urobíme spoločne radosť tým, ktorí to potrebujú nielen na Vianoce. Teraz pristúpime k oceneniu. Na 3. mieste sa umiestnila žiačky Ivana Sendejková a Katarína Uhrinová. Na 2. mieste sa umiestnila žiačka Silvia Forišová. Žiačka nazbierala 26 kg. Na 1. mieste sa umiestnila žiačka Nikoleta Polčová. Odovzdala 39 kg. Prajeme vám Vianoce krásne a keď sviečka na nový rok zhasne, nech dobrý pocit vám v srdci zostane. Tiež šťastie a radosť nám všetkým pristane. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať žiakom za tento prekrásny program, ktorý nám blížiacim sa Vianociam pripravili. Chcem sa ale zároveň poďakovať aj všetkým tým, ktorí počas celého kalendárneho roka vzorne reprezentovali našu školu v rôznych súťažiach, na rôznych podujatiach. Takže mi dovolte v mene svojom, v mene vedenia školy, aby som vám všetkým popriala príjemné prežitie Vianočných sviatkov v kruhu rodiny, aby ste ich prežili v zdraví a šťastí. No a v novom roku 2013 aby sme sa vrátili v zdraví, plný elánu. Takže príjemné prázdniny a krásne Vianoce.